Ja vás dnes opäť zdravím. No dnes je len taký polovičný deň, dnes mám iba taký polčas, pretože idem po obede do práce, čiže keď mám týždeň po obedných, tak toho veľa neurobím. No ale dnes do obedu sme si trošku privstali so ženkou, no a stihli sme nejaké veci urobiť. Tak stihli sme z tejto pôvodnej detskej izby strhnúť dole ten deos. Ináč tu si môžete všimnúť, ako tá vlhkosť preráža, vidíte, tu je to najhoršie v tejto časti. Tá vlhkosť to je na 70 cm, tu je to ešte vyššie. Vidíte, to je všetko mokré, takže tá izolácia je sakra dôležitá, by som povedal. No, takže stihli sme dneska urobiť ten obklad. Ten deo sme stihli strhnúť. Odtiaľ som dal preč to linoleum. Tu sú na zemi tie dosky v peknom stave. Tie použijem samozrejme. No a stihli sme urobiť aspoň trošku tú hadicu. Takže toto mám zatiaľ tu. Tak už mám konečne tie rúry doma, čo chcem použiť na tú chraničku, o ktorej som vám už niekoľkokrát spomínal. Takže ono, tie rúry mám od zamestnávateľa, za čo mu samozrejme veľmi pekne ďakujem. Sú to len 80 a tieto sú 90 cm dĺžka, čiže budem si to pekne nadpájať. Rozohrajem si s teplozdušnou pištoľou ten koniec, jedno do druhej pekne suniem. A na tú chraničku to úplne stačí. Takže hovorím, sú trošku kratšie, ale nevadí, sú zdarma. Čiže darovanému koňovi na zuby nepozeráme, či ako sa to hovorí. A sme za to samozrejme vďační. Takže ja si to idem konečne dať cez ten základ. A môžem tú hadicu dostať pekne na druhú stranu. No takže tak nejako som si to predstavoval. Pekne tam už utlačené. No a tu je tá chranička pekne nadpájana jedna za druhou. Pekne cez základ zapenované. Z druhej strany. No a tak pokračujem vlastne ďalej. Ešte to poriadne treba zhutniť so žabou, ale predtým ešte si strhnem omietky, čiže z tejto steny, z tejto prednej steny a z tejto steny strhnem omietky. Táto priečka bude nová, táto celá priečka pôjde preč, takže strhnem si z toho ešte omietky dole, rozprestriem to trošku, poriadne to so žabou zvibrujem, zhutním, no a potom ďalej už príde na to termakadam a tak ďalej, ako som spomínal. Tak majstri, dnes aspoň toľko. V sobotu budem pokračovať ďalej, takže z dnešného videjka aspoň taký maličký úryvok. A ja sa dnes s vami opäť učím. Majte sa pekne, držte mi palce, čau.